No a my se spolu napijeme. Jasně, pane, tu je machr. Hej, čaute. Dneska som tu s Romanom a chceli by sme si s vami zahrať hru Port Royal. Čaute. OK, no poďme zahrať si novú hru. Vybereme si Bukekela rok. Počiatočný rok 1570, 1600, 1630, 1660. Daj 1600. 1600, a tie získava moc? Počkaj, OK. dáme cíly hry. Daj, počkaj, no klikaj, no. Že budeme mať čo najväčšie veno. Tak dáme. Lodník, navigátor, guvernér. Ja chcem byť guvernér. Dobre, tak dáme. Délka hry neobmedzená. Dobre, dáme neobmedzená. Dáme 5 rokov. 5 rokov, OK. Hej. Námorný, bitvy, jednoduché. Střední. Dobre, tak střední. OK, meno. Peter. Čo je, Daj, píš tak. Nie dám Peter Pan. Či? No, nie, ty. Peter King. Dobre. King of Pop. King of Pop. Národ Francie, Holandsko, Španielsko. Ja chcem byť Čečensko. Španiel. Nie, Španiel chcem byť. Neviem, čo sa tu nastavuje. Neviem. Jaj, akože základné mesto rodové. No, daj, toto si necháme. Cannabis. Dobre. Peter, Cannabis, King of Pop. OK, Španielsko. No, vlastnosť, podnikavosť, ostrostřelba, charizma. Charizmu ja chcem, Hej. ale nie naozaj, daj. Nie, nechajú o 5%. Ja, počkaj. Daj toto, nechaj toto. Budeme. Dobre, tak toto to bude lepšie. Špecializácia, obchodník, obchodové sa zvýšia. Pirát. Dobrá, povedz o 5%. Korzár. Nič. Či dáme korzára? Nech Počkaj, obchodník a korzár. Dobre, tak dáme o korzára. Ale je rozdiel medzi pirátom a korzárom, ak si to tak myslím, lebo korzár je akože pod oným, nie? Akože to není všeobecne ako pirát. Dobre, ale nevieš, daj korzára, je to. Dobre. Počkaj. Keď zničíš loď, no budeme radšej obchodovať, nie? Či nie, budeme trestní. Dobre, počátečný mení, akože si môžeme vybrať. Skús to zľada. Počkaj, že si môžeme vybrať zo začiatku, čo budeme mať všetko. Dobrá loď. Na dobrú loď, to je, ne. Hej, dobrú loď dáme 12 000, to nám bude stačiť na marihuanu. To bude tá najšitnejšia loď, to si nemal dať. Nie, Taká poďka iba. No hej, ale že tam budeš mať veľa diel. Tam to bolo písané, že dobrá loď, že max 14 diel, či čo. Takže, konečne sme to spustili bez toho, aby sa to zadrlo. OK, takže tu môžete vidieť úplne nádherné mesto. Museli sme zahrať počítač. Hej, môžete tu vidieť nádherné mesto. Toto naša loď nie je. Teraz Je? Toto nie je. My sa nemáme Patrick Jackson. Tak ja neviem, prečo nám to dalo také meno, To nie. to je naša, ešte aj modrým tom, až vidíš, že je modrá, aj náš dom je modrý. Hej, to je náš dom, toto. Hej. To je ako keby sklad, no. Tam môžeš dávať Aha. a potom predávať. No, a teraz si ideme vybrať pôžičku od guvernéra, Tak skoro. no aby sme si kúpili lepšiu loď, alebo čo. Ale nie, tak len nemáme posádku, nie? Tak dokup, Ako? klikni tam. Sem. Nie, tam, kde si Fotografii. na tú budovu, ukáž mi to. Na budovu sem? Ukáž mi to. Sem? Nie, ukáž mi to. No hraj. No, takže nie je to. Brička. Co sa smieš, to je, že mesto, nie, mesto a dáme. Toto mám, ja to mám. Aha, nemáme, nemáme. Teraz nie, nie veď drží. Nie, počkaj. Ale daj po desiatkách, nie, niekto je skôr môžem. Kúpim, diela kúp. No a náboje, mám muníciu. Je to zobrať. No to nedávaj deti. Počkaj, musíme si pozrieť pôžičku, či dáme. A my máme keše, a nemám. No to bude. Nekúpuj bričku! Dojti. No to nebolo do Vici. No, máme predať. Hej, na čo nám bude brička? Príde sme o 4000, nevadí. No nie, hej. Jaj, Roman. Počkaj, nepredal som to dobrú vec, počkaj. No a kde, no tak ťa, ceknem po Vici. Daj to radšej, nejdeme na ideš hospodári s peniazmi. Jaj. Jedno dielo, a to mám koľko topiť. Počkaj, Roman, vidíš, musíš si kliknúť, ako na vode, tak len. No tak nebude tu tej vody kupovať diela. Vidíš, do teba máme, kúpim tieto. No, posledné kúp munície, no. A kde sú? To sú najlepšie, myslím si. Dobre. Hej, teraz kúpime aj tieto. A ešte mečím kúp. My sa mali vyšimečovať. Dobre, to označujeme, máme 75 mečov a 50 mužov. Dobre, môžeme. Nie, nepredávaj nič. 50 nie. Ale potom, to keď sa budú byť, tak im bude dobre. Budú byť, Dobre. meče rýchlo myslú, tako vojaci. Dobre, dobre, poďme. Ďalej, si to? Je to, že teraz budeme patali, alebo sa lebo že ako sa vychádza z mesta. Tak tlačítkom, na klávesnici. No, už nie. Hľadaj. Takže zistili sme, ktorým tlačidlom sa dáva babka. Ja som zistil. Roman zistil, prepáč. A môžeme odísť z tohto mesta, takže my sa nachádzame tu, nie? No. Klikni niekde. Na to neklikaj,
Ale počkaj. Musíme si nie, vybrať loď, nie? Tuto, takto. A teraz klikni. Nie, Či... Čo robíš? Prehľad, seznam Ukáž. lodí. Pusti mi to. No tak ideš na vec. Akože to ovládanie je dosť schizofrénne, by som povedal. No, Patrick Jackson. Nie, vyber... Hýb sa, tam hore, ja aj takto. Hej, klikni a... A teraz... No, takto sa to robí. Čím? Prečo si to zrušil? Veď už som išiel vonka. Kde máme loď? Vyjebali nám loď. Ide vonka, ide vonka. Dobre. Počkaj, kde je to? Počkaj, neklikaj, veď on pôjde. No, vidíš, už Prečo sme nám tu. to takto seká? Nie, to v kuse takto išlo, akože spomalenie. Nie. Veď máme 50 fps, nemôže to sekať. Veď pozri, ako to seká. Pustí. Ale neseká to, tie... Pozri sa, veď tie loďky išli plynule. Hej. Hej. Pozri sa, ako to seká. Ja, lebo ty si dal... Joj, Čo chceš? dal si spomalenie hry. No teraz to ide, no teraz je rýchlosť vysoká. No a teraz choď zautočiť. Ako? Ukáž, ale neútoč na vlastných, na týchto neútoč. Ja, to je Anglicko, nie? Vieš, kde bola tá veľká loď? A my sme- Tu bola tá veľká loď. Túto. A nie, to sme ďaleko ešte tuto nejakých hojbeme. To Tuto je veľká loď. Hej, len- Ako sa teraz lenže hýbeme? Tam máš 6 lodí. A pirát, choď na ňu. Ako? Čím? Ukáž Kekela, daj sem. Ja to neviem ovládať, ľudia nebude oni. To Tak. ako ovládaš? Aha, dobre, tak je... Toto na to útok. Nie, to je Španiel. Či? Ty si slepý. Španiel je to veď. Manuál, nie. No. Antonio Aha, Garza. takže ide sa odohrávať drsný boj. Počúvaj, ale oddiaľ si to, ono sa bude snažiť utiecť. Ja Ideš ty, ale ak to prehráš, tak... Ale počkaj, ako takto? Tak choď na A ty strieľaš, ja neviem. Dobre, ako to púšťame? Backspace. Shiftkom strieľam. Nájdi si, kde máš veľa úzlov, veľkú rýchlosť. No a teraz toto je zlý vietor. Otoč sa na dobrý vietor. Dobre, Ten kanabis tam. takto choď. Dobre, zvyšujú sa nám úzly. Vlastne by bol kapitán. Ó, Teraz tak, choď. dobre. Riti, prebi, frajerko. Nie. Daj reťazovky. On to teraz bude dlho prebíjať, že vám. On teraz ide ujsť, on nám ujde. Poď slabo keruješ. Neujde, cítiš Neujde šancu. proti vetru, neujde. Dobre, a teraz pôjdeme takto. Teraz Áno, pôjdeme. nadvídi si. Dobre. Joj, fasa. Ticho, ticho. Nemôžem byť ticho, natáčame to. Nož má už iba 22 mužov. A Tak, horí dobre. už horí. Streľa! Román. Čo, veď som ho trafil, tak buď ticho. Neotáčaj sa tak, ako sa otáčaš. Tak som mohol strieľať. Vidíš? Nezasiahne nás. Nie vôbec. Teraz A pomaly sa tým otáčať. si počkám na ňu. No. Teraz, ešte. Tu čo? Veď ja som do ňoho, čo? Ale čo? A prečo on má ešte stále 16 mužov? Už mal byť potopený, iba nám mužov zabíja. Ja aj viem, lebo reťazovky ničia loď a tieto viac zabíjajú mužov. A potom ju presne luku tak. restíme túto loď. Presne tak. Tak a táto ti načo, akurát taká, že ho predáme. Nie, toto je dobrá loď. Ale vedia. No vidíš, Vidíš? teraz je dobre. Veď ja viem o tomto, ja som chcel zničiť týchto oných. Či loď. A zoberieme si loď a predáme ju, nie? Už neujde. Toto je dobrá loď. Myslím si. Otoč sa teraz prudko, tak. Zle si to spravil. Skoro si vypálil. Ty si zle Debil, spravil. nie, že nám ujde. Nemá šancu nám ujsť. Dobre ti. Musíme ju zničiť. To inak nepôjde. Nie, že nám ujde. Prečo ideš Strieľaj. na jeden úzol? No. Skoro si strelil. Hej, ja strieľaj, Bože Kriste. Sem sa toč. Tak. Zvyšuje sa. Dobre. Pusti, klikni na ňo. On má iba 4 uzly, klikni na nás, dobre. A toč to, doprava troška, na 5 uzlov, Ešte. Dobre, takto choď.
Ale máme ešte priestor. Priestoru, kamarát, ideme. Počkaj, toto je čo? Uniknúť, odvolať, zvoliť všechny. Choď teraz bližšie k nemu. Počkaj, takto. Nie, spomaľujeme, musíme to. Čakaj. Musíme si... Nerob, čo robí? Námořní bitva vyhrána. Môžeš do prístavu opraviť loď. Hej. Si to dosral, Roman. Nie, ja som to dosral. Dosral si to ty. To je riadne odveci. Čo? Mali sme hrať krtkovcov. Prečo je to dobré, ako teraz opravím loď? Nie, toto je dobré. Patrik, že som kotvíš do cihnu, a čo? No, daj. Opraviť. Nie, opraviť. Daj, Ešte sa opravuje. Teraz, čo robíš teraz? Opravuje sa. Dokup vojakov. Náklad daj. Čo robíš zase? Nie, musel som. Náklad, nie. No náklad. Vidíš? Čo zase vidím? Nič. 50, 60. Klikni náklad. Aha, dobre, tak no. A teraz ideš. A dokúpime aj pušky, pušky dokúp. Ja vidíš. Kebyže nás zahákli. Dobre. A zoberieme k sebe deti. Ale tie musíme niekde prepraviť. Hej? Hej, tie nekupuj. Či nie. Nekupuj. Dobre, ideme, prídeš. Ja sa mi zýva. Prečo? Zatvor okno. Ma to nebaví. No, veď to je v pohode. A tieto čísla to ukazujú, koľko lodí má, nie? Hej. Na ktorú? Na túto bričku zautočíme? Či na Piráta. piráta? Nie, na piráta nie, ten má málo. Nič nenarazíme. Počkaj, choď takto k tomu mestu, k tomu... K Turecku. Áno, daj choď k Turecku a tam počkáme. Lebo tam idú do prístavu, ich veľa ide. Že na nás zautočí tento pirát. Big už len ten. Ešte. Dobre, tak choď. Ale ja mám ešte priestor, kamarát, ideme. Počkaj, toto je čo? Uniknúť, odvolať, zvoliť všechny. Choď teraz bližšie k nemu, počkaj, takto. Nie, spomaľujeme, musíme to. Čakaj. Musíme si... Čo robíš, ja som na videu. Čo robíš, ježiši? 12 diel to dáme. Manuálne. No ukáž, teraz idem ja k tomu, daj. Ideš, tak jedem strieľať. Nie, ukáž, alebo dobre. Čo, veď ja strieľam, Dobre, normálne myškou iba. môžeme ísť, dobre, ideme. Daj rovno reťazovky. Reťazovky nabíj rýchlo reťazovky. Nabíj! Ideš dobre, ideš si nerozbil. Nie, tieto reťazovky. Nie. Vytoč ju. Nie, čakaj, ticho buď. Ja viem, čo chceš spraviť, len, že nám zabijú zatiaľ všetkých mužov. Ty čo robíš? Dobre. Streľ. Ja viem, kedy mám streliť, Roman. Teraz je tak hneď tu. Prídeš dopredu, takto výborne. Ja už nehrám to prvýkrát, Aďo. A veď ja si ho myslím. To máme, zdoričí. Má sa chvíľku počkať. Dobre, rovno. Výborne, Roman, výborne. Nepúď do mikrofóna. Zboč to. Co? Makaj, veď uniká nám, Roman, čo si nenormálny. Koľko má úzol? 8. My máme 8, toho máme ako chytiť. 9. Šalupa. Počkaj, veď my máme brigu. Šalupa a my máme brigu. Prečo máme bričku? 8, koľko máme? 9. Modli sa nech dobehneme, nerob s ním nič, nerob s ním. Nevysieme ešte trošku viac takto zbočil, Nie, lebo nie. vidíš, ako fúka vietor, to by sme ich dobehli takto. Hej, takto. No, a máme toľko istú. No už ich musíme dobehnúť, hádam. Možno to prestáva robiť. Dúfam, že stihnem. Pozri, kontroluj tie úzle, kontroluj. Tak má tovar? Tak to si píš, že má 50, to má taký snad. No, vidíš, že dobehneme. A pozri sa, budeme vidieť posádku a to sa nemôže. Pozri sa na naši. Tak veď, u mňa sa to dá ešte viac priblížiť. Nie? Nie. Ale hej. No už dobehnem tiež ukáž. No to, ale to počkaj, dáme druhý, my to robíme. No a čo? Vidíš to tam. Nedobehneme už vidím. Tak už slož, aby si nevedeli. Ešte. Ja to jedním mám celý, musím stále skočiť. 8 na to možno. Ty čo robíš, ty Janča? Ja počkaj, nie ma. Tak. Zakytáš, ty Janča. Zakuj. Ty
Čo to myslíš, že to počkaj, zahakuj. No vidíš, že už nám neuvidíš. Už tu zahakuje, oni to tam nebudú, podľa mňa. Už zahakuj, ty šupák. Kristia, pane. Daj. Ideme. Počkaj, kde ideš? Veď nemáme posádku, tak čo? Nakúpime tu, ni. Aha, ty túto. Nie, to sú naši, na tých nejdi. Viem si ešte vybrať, či zrušiť, alebo nie. Seklo to. Ale hudba ešte hrá, to je dobré. Tvoríš ti, prečo to takto seklo? A to je dosť dobre takto neviem, takto. Nevieme vyhrať ani jednu bitku. No, takže nám to seklo z dôvodu neznámeho a ideme ukoristiť nejakú poslednú loďku. Nie, poslednú prvú. O, toto nie. Vyhráme to, Roman. Hej, A počkaj, máme málo mužov, nie? Či? ja to vyhrám, ukáž. No to som zvedavý. Nabijeme si, najprv hneď si... Máme 4... To je on. Dobre, Počkaj. ukáž. Nie, teraz si išiel, ty budeme sa striedať, takže koráb. Ale ti to prehráš. OK, koráb, to je normálne. Dám najprv... Budeš strieľať? Čo dáme zo začiatku? Čo ja mám strieľať? Nie, ja idem strieľať, poď šokerúvať, ale keď ti poviem, čo máš nabiť, tak to Čakaj, nabij. Dáme toto. Nie, to sú tie najhoršie. Vyber buď na lode alebo na onen, tak daj na posádku a potom ich zahakujeme. Pusti to. Ideme pripraviť. Zo spodu budeš mať silnejší vietor. Ja viem ako... Ticho. Zo začiatku som chcel ináč povedať, že kde sa dáva plyn. Vystreľ. No doprava, Zabor, doprava. Nie, nemôžem ísť k ním. Vystreľ. Rovnako máme mužov. Ja viem. Ešte raz. Vystreľ. Ticho buď. Vystreľ. Zahakujeme. Hákovanie. Teraz už zahákujeme, ale nesmie prebiť. Nesmie stihnúť. No už ich zahákujte, vy šupáci. Ticho buď, ešte to možno prehnať. Nakúpil si pušky. Hej. Dobre. No to... Nechceš pečiatku? Pečiatku. Nie. Ukáž tam tie. Nie. No, Aďo. Nie, odlož tú pečiatku. No, výborne. To už prehrať. To už. Som ti vravel, že to Zajmout. A tak teraz to, áno, tak, presne. Zboží klikni. Ty iba toto, to sú šupáci. Iba cukor niesli. VTF. Ježiši Kriste. Bože môj. Oni nemali ani pušky, ani nič. Tak asi nie, keď to tam neukazuje. Dobre, máme dva loďky. Nie, ideme do Pone. Do prístavu? Nie, a tam máme prístav. Keď ideme do Cat Island. Neviem, kde, tuto je náš prístav, nie? Tuto. Tam, to čierne máš. Nie, asi tento Cat Island. Predáme loďku. Jednu. Počkaj, na čo sú na teraz dve loďky? Môžeme spolu bojovať s dvomi loďkami? Že vraj s tvojimi loďkami. Spolu s loďkami, nie s mojimi loďkami, ja som povedal spolu s loďkami. Ne, môžeš ísť napríklad dve lode proti jednej. Dokúp posádku hlavne. Tak počkaj ešte tu. A daj ich opraviť. A dokúp aj dela. No, kde je táto loď? Spolu, ukáž mi to, lebo ukáž už mi. viem ako, viem. No, teraz. Počkaj, ktorú si necháme? Táto má viac diel, takže túto predá. Počkaj, nie, Roman, nie, počkaj, nie, opravuj. Najprv musíme si preniesť tie veci, nie? Roman, diela hlúposti si prenies. Ako sa to spraví? Ukáž mi to. No sprav to a preniesť tie veci, vieš, aby sme mali. Nedá sa mi tam kliknúť. No teraz lenže Ticho. Nie, no Nechaj ma tu. No teraz náklad. A dáme si toto. Dáme po desiatkách. Aj šable. A dokúpime toto. A ja som myslel z tej druhej lodi nech máme, vieš. No veď... Počkaj chvíľu.
Dobre, kašľ. No, odejít a teraz toto musím. Ale najprv musíme opraviť, aby sme to vedeli spraviť. No, ten nevedal som to. Aj toto oprav. Čo je toto? Hej, či. To je takisto. A zmeň meno, nie? Či počkaj, toto je tá naša väčšia, hej. Kde zmení meno? Tam zmeniť meno. Musíš kliknúť na Patricka Jacksona. Dobre, to je jedno. Ukončíme to, Roman, bo tento diel potom bude dlhý. Takže, to je dneska všetko z hry Port Royal. Ak by ste ju chceli vidieť aj na budúce, aj s Romanom, nešťukaj s tým, prosím ťa. Tak dajte nám aspoň 10, nešťukaj s tým, more! Tak aspoň 10 lajkov nám dajte. Ale čau, je dobre som povedal, no, čaute.